No takže ahojte, môžete sa nám predstaviť? Tak moje meno je Peter Bubenčík. Ja som Nika. Jakub Galo. S Kristianom Belofotockým. Čauko, volám sa Patrik Hegedúš, druhá B. Ja som Alan z Proje B. Ja som David z Proje B. Zdravím, ja som Ševo. Áno, dobrý deň, tak ja sa volám Katarína. No a čo vlastne dneska robíte? Tak upratujeme park a pomáhame životnému prostrediu. A brigádujem. Tá dneska zbierame odpadky z parku, pozbierali sme dneska mikinu, ponožky a rôzne odpady. Tak snažím sa podporiť túto prírodu, nech to je krajšie, čistejšie aj naša škola, areál školy. Dnes sme prišli pred našu školu, aby sme ju skrajšili a upratali si pred ňou. Tak trošku sa snažíme tuto s chlapcami zametajú, hrabu. Burinu sme zadotrhali zo zahradky spomedzi kvetov. Tuto trošku prútiky podvíhame, pohrabeme a postaráme sa, aby to naše okolie školy bolo čistejšie a krajšie. A prečo to vlastne robíte? Tak pretože je deň zeme a chceme, aby naše školské prostredie bolo čisté. Pre dobro školy? Tak výnimočne sa neučíme, trošku tu upratujeme, čistíme okolie, však je deň zeme. No a myslíte si, že to je lepšie ako sa učiť? Samozrejme. Samozrejme. Celkom dobre, miesto učenia oveľa lepšie. Určite áno. Je to stále lepšie ako sa učiť, ale vedel by som si aj inak predstaviť stráviť čas. Takisto jeho slova, ale aspoň sa dačo naučím do záhrady. Hej, ale radšej by som sa asi učil.